Osirnovica, Jakub JAČIŠIN a Emil Horniaček, GART a Racing Team SK, Ford FIESTA a Rally. Určite ich mnohé poznáte na Emila, no ale Emila už potom možno môžu zarobiť aj medzi veteránov, či? Pardon, Emil. Ale v každom prípade v rally športe sa pohybuje veľmi dlho. Na rozdiel od Jakuba JAČIŠINA, ktorý ešte stále zbiera body medzi juniormi, ale Kubo, aké to bude tento raz Košice a tie rally? Bude to zaberačka? Určite to bude zaberačka. A Emil bude najstarší podovaný junior prvýkrát. To je nejaká paráda toto pre Emila. Všetko taká čest pre neho musí byť. Tak Emilovi sa to veľmi páči, takže priateľia, toto bude veľmi dobrá atmosféra, mám taký aj v tejto Fordke, pretože táto dvojica sa dala dokopy, no kedy ste prvýkrát sedeli spolu a bavili sa o tom, že ideme na Košice spolu? Tak asi pred týždňom. Bolo to veľmi také rýchle a spontánne. Emil mi povedal, že čo, kde ty chceš ísť a ja na dovolenku idem, to ja určite s tebou Košice neidem a ja mu hovorím, že Emil, Paša, poď mi pomôcť, ne? Oj, to a dobre, to a zruším dovolenku, taký bol, ty šel jaký, ale ide, a pozerajte, tu ješ, a to je veľký potles pre Emila. Poďte ho, ja. Parkacek, ľadové nápoja, hneď to bolo lepšie. No, dobre priateľe, takže držíme palce. Guma JAČIŠIN a Emil Horniaček. Karl Racing Team, štartové číslo 33.
Yeah.